témou? Čo dominovalo? Tak úplne dominantná téma dnes nebola žiadna, ale trošku prevetráme Európsku komisiu a jej správu o pašovaných výrobkoch, ktorý je strašné veľa, ktoré prichádzajú. Týka sa to aj nás, prepáč. Večnú slávu tomuto kráľovskému vínu. Tak sľubujem. Pasujem vás, slobodný pán Zdenko Trebuľa. V Británii, tak už je ich 8. No a niečo povieme o Mone Lise, ale ja by som nerad prezradil všetko, takže... Ivo Kunža, 24 hodín v neste. Chceme vypátrať pozadie, príčiny a dopad konkrétnych udalostí na konkrétnych ľudí. V lete sa väčšinou občania potili v práci a politici sladko oddychovali. Tento rok to bude inak. Sledujte mimoriadne témy dňa z mimoriadnej schôdze Národnej rady. Od pondelka do štvrtka od 20.30 na Teatri. Téma dňa. Na Teatri s Petrom Bielikom. Ultimátum pro ministra dopravy Dobešek kvůli registru aut mu premiér hrozí odvoláním. Obava světa z hromadných zbraní v Sýrii. Asadův režim uklidňuje, že je proti rebelům nenasadí. Čeští sportovci v Londýně se vyplatí i finančně. Jeho ústav je zdaleka nejbohatší v Česku. Příjmy z licencí a nápadů profesora Holého jsou samozřejmě velmi značné. Za stát se s chemikem přišel rozloučit například premiér nebo předseda Senátu. Profesor Holý byl autorem nebo spoluautorem stovek vědeckých publikací a 6 patentů. Martin Rusek, Česká televize. Internetový registr. Vláda má průlomový plán. Chce uzákonit, aby všechny smlouvy ve veřejném sektoru byly povinně k nahlídnutí na síti. Co to přinese lidem? Odpověď za moment v reportáži. Ještě není ani půlka prázdnin a už zkrachovalo. Takmer 115 miliónov výrobkov, ktoré boli v rozpore so zásadami o duševnom vlastníctve. Píše sa o tom v najnovšej správe Európskej komisie, ktorá zároveň upozorňuje na negatívny trend. V porovnaní s rokom 2010 sa počet výrobkov v lani zvýšilo o 15%. Hodnota tovaru, ktorý colné úrady zadržali v minulom roku na vonkajších hraniciach Európskej únie, dosiahla takmer 1 miliardu 300 miliónov eur. V sortimente dominovali lieky, baliaci materiál a cigarety. Najviac výrobkov, ktoré porušujú práva duševného vlastníctva, putuje do Európskej únie z Číny. Ilegálne zásielky potravín z Turecka, alkohol z Panamy, nealkoholické nápoje z Tajska a mobilné telefóny z Hongkongu. Po pašovanom tovare, ktorý zadržali colné úrady na vonkajšej hranici únie a Európska komisia zachytila vo svojej najnovšej správe, sa teraz porozprávam s Andrejom Králikom.